Chceme vám predstaviť našeho chameleóna, ktorý je majster v prírode. Chameleóny dokážu meniť svoju farbu podľa toho, ako potrebujú. Napríklad, keď potrebujú splyn s prostredím, aby prežili, tak to dokážu. A dokážu tak vyjadriť aj svoje emócie. Majú nezávislé oči, ktoré posujú korisť. Takže môže mať obidva naraz, môže jedným nezávisle alebo druhým, alebo môže ako keby ich zhasnúť. Náš chameleón je robotický a je na kolieskach. Dokáže chodiť doľava, aj doprava. Dokáže chodiť aj dopredu, alebo sa aj točiť. No a čo keď príde mucha? No. V bežnej prírode by chameleón teraz vyplazil svoj jazyk a chytil by ju. Ale náš chameleón je trošičku iný. Keď uvidí muchu, je celý bez hlavy. Ako ste videli teraz, náš chameleón je taký moderný, že reaguje aj na svetlo. A takto teda náš chameleón prežíva v divočine. Využíva farby na to, aby prežil, oči na sledovanie a rýchlosť na lov. Dúfame, že sa vám naša 3D hračka veľmi páčila. Chceli sme zapojiť prírodu a elektroniku zároveň. Ďakujeme.